Ahojte. Opäť sme sa vybrali s mikrofónom do ulic Bratislavy. Dnes sme sa rozhodli v spolupráci s La Roche-Posay zistiť, ako sa mladé Slovenky starajú o svoju pleť. Obľúbená značka francúzskej kozmetiky nedávno spustila aplikáciu s názvom SpotScan, ktorá ti na základe skenu tvojej tváre odporúči personalizovanú rutinu starostlivosti a poskytne ti tipy, ako sa starať o pleť. Ako sa staráš o svoju pleť? Fúha. Snažím sa dávať si aspoň zhruba tak raz za týždeň nejakú masku na pleť. Ja som asi taký zlý príklad, ja asi v podstate, že skoro nejak, iba teda čistá voda. Každý večer si ju odličujem nejakými prípravkami. Asi nejako klasicky, ja neviem, proste to iba odličujem a ošetrujem nejakými vodičkami. Neraz za čas si dám taký akože deň, že pre seba a to všetko podobieham za celý mesiac, ale to býva že pak raz za čas. Mne sa starám o svoju pleť tým, že ju dôkladne odličím. Tak takú tú základnú skincare, že si vlastne ju odličujem. Potom používam krémy, pleťové vody, pleťové oleje. Každý večer sa vždy čistím a snažím sa, aby bola vždy čistá a svieža. Máš skôr problematickú, alebo si spokojná so svojou pleťou? Ja som spokojná so svojou pleťou. To je dosť ovplyvnené tým, či sa o ňu reálne starám, alebo či pijem, alebo či obdobím proste. By som povedala, že mám skôr takú suchú, takže by som ju možno zaradila k takej problematickejšej, ale akože nie je tak veľmi problematická. Mala som problematickú, ale už som viac menej spokojná. Myslím, že nemám až takú problematickú a som relatívne spokojná. Aké produkty na tvár používaš? Fúha, tak krémy, masky, make-up. A make-up nosíš každý deň? Viac menej áno. Nie, veď vidíte, že nie. Nie, každý deň. Áno. A väčšinou nie, lebo som na toto zlenivá. Nie je to len tak, že špirála. Nie, nenosím ho často, iba občas niekedy. A keď sa líčiš na nejakú špeciálnu príležitosť, tak koľko ti to asi zaberie času? Asi tak 15 minút. A na rande? Tam sa nelíčim. Tak hodinu. To tá polhoďka. Koľko ti trvá také ranné líčenie? 15 minút max. Takých 10 minút. Vedela si, že existuje aplikácia od La Roche-Posay, ktorá ti podľa skenu tvár určí najvhodnejšiu kozmetiku? O, vôbec nie. Tak to som naozaj nevedela. Videla som tú aplikáciu, ako vyskočila mi taká reklama na Facebooku. A tým, že vlastne ja používam celkom tú značku La Roche, tak som sa o to celkom zaujímala, ale nejak som to nerešila. Vôbec nie. Áno, videla som ju ako na Facebooku reklamu. Netušila som. A vyskúšala by si niečo také? Jasné. My ti za to dáme takýto darček, uži si ho. Yeah. Vyskúšala by si niečo také? Možno v budúcnosti áno. Tak my ti dáme takýto darček. Nech sa páči, uži si ho. Páči sa? Ďakujem. Malý darček. Ďakujem pekne. Na dobrú náladu. A nepíš to. Ďakujem. Ďakujem. Niekomu trvá líčenie 5 minút, niekomu až hodinu. Pokiaľ si aj ty chceš otestovať svoju tvár v aplikácii od La Roche-Posay, klikaj na link v popise tohto videa. Nezabudni nám hodiť share, odber, like, koment a tešíme sa pri ďalšom videu.